Že či máte radi vtip, srandu a či si utiahujete z ľudí, alebo máte radi, keď si niekto z vás utiahne, alebo si... Nevadí nám, aspoň mne osobne, keď si niekto utiahne a ja poviem niečo na srandu a hovorí sa, že kto si nepríjme alebo nevie zo seba robiť srandu, tak si nemá ani z nikoho iného. Takže ja myslím, že aj ja si dovolím, aby si so mňa urobil srandu. A vy máte aký názor? No ja som taký dedinčan typický, tak mne to nevadí, keď si aj so mňa spravia srandu, ale no, tak rád si aj ja sem tam nejakú darobnicu vymyslím, keď hlavne keď ho poznám, no takého, čo nepoznám, tak tam si nedovolím, ale no, s tým a známym asi dokážem posrandovať aj ja, aby bolo no, veselšie, aby sme nechodili v dnešnej dobe len ozaj zamyslení, ale aby sme sa troška vedeli aj uvoľniť. Dáte nám príklad, akú srandu ste si poslednú spravili s vašich kamarátov? No, tak už nechodím teraz do roboty, tak už to troška ustalo, ale keď sme boli v robote, tak no, sme sa nasmiali od rána celú šichtu, dá sa povedať, bo bolo to taká partia, čo sme dlhšie robili spolu, no tak sme si vedeli, kto si už môže dovoliť ku komu. A no teraz nemôžeme doma, lebo žena tá potom sa hnevá, keď sa sranduje doma veľmi. Záleží aj od toho, že aká je atmosféra, ale vlastne čo sa deje, že čo sa dá odpovedať na to srandovne. Takže podľa toho. Dobre, čiže a máte radi aj niečo ako stand-up comedy, že pozeráte v televízii tie smiechoty, dá sa povedať, že proste sa tam ľudia zabávajú? Pozeráme, áno, pozeráme. No, máme čas. Teraz je v času. Tak máte rád srandu z ľudí alebo vtipy? Ja viem, pravda, že... A čo mám povedať? Môžem povedať? Môžete. Môžem. Ale slušný, áno? Nie. Prišiel fotbalista, ani bez povránu. Fotbalista, ani bez povránu, ale vraj, že... Svetý Petr vyšiel, ja vraj. Synak, ako sa bránky trafil. Ako sa bránky trafil, viete, ako no. Alebo tento, keď bol cigáň, vyšiel po námestí, vyšiel do banku, nie ja teraz, vyšiel za ním žanda, kričí, dvežo, stoj, čisto teba nenaháňajú, čisto teba nenaháňajú. No čo spravíte? Pomaj sa trápi, no čo mám inšie povedať. Máte radi vtipy z ľudí, vy strieľate si z ľudí, alebo máte radi srandu? Ja mám rada srandu. Ja som taká srandista. Ja poviem voči čo, takto povyprávam sa každým. No a posmievať sa neposmievam nikomu, lebo neviem, ako dopadnem ja. Ale myslím tak, že robíte, rozprávate vtipy, alebo si vystrelujete z niekoho? Nie, nič. Ani neviem dokonca. Takže ja som taká sama. A z vás si niekto vystrelil už niekedy? Také, bohužiaľ nie, lebo ja také ľudí, čo nepoznám, tak sa nevyprávam, len ozaj čo volá, čo pozná, že sa prihovorím, alebo čo a 2-3 stovky dosť. Ja som taká samotárka. Ani známy, ani nič z nikoho si neuťahujete? Nič. Nemám to vo zvyku. A pozeráte nejaký stand-up komédie alebo niečo v televízii, kde sú nejaké smiechoty? Tu Kobru 11, to mám tak najlepšie, ale inšie nie. A to najlepšie tá moja mama najlepšie varí, tam sa na to sa dívam, ako sa hádajú, ako vrieskajú. To máte smiechoty. Hej, tak to mám, lebo stále vrieskajú, takže no to ma ešte bavia, tá Kobra 11 a dosť. Inšie nič. Určite mám rád, takí ľudia celý čas majú rád sranda, majú rád smiešné, tak tento ja mám rád. Niekedy chýba mi tu Slovensko, alebo nevadí ne všetci ľudia, alebo celkom fajn, všetko v poriadku a už ako doma, bývam tu, tak. A z rodiny si robíš srandu? Z manželky, z detí, s kolegov, s kamarátov? Určite, alebo viac s detmi. A prečo? A moji deti, môj živú, tak musím stále srandovať spolu. Môj Jakub, to, on má rád také veľa sranda, tak sme spolu stále. Sranduje mi na niečo. On má rád hrať, on má rád také sranda, tak asi on ako ja 100%. Máte radi vtipy, zábavu, keď si niekto z vás vystrelí, alebo vy z niekoho? Po celý rok?
Áno, to mám rada, jasne, že som rada. Myslím, že mám rada smiech, zábavu, nálada, keď je dobrá. Áno. Ste taký aktér, že robíte si z niekoho srandu? No tak nie, nie som zase až taká, ale myslím, že v tom svojom okruhu známych, že sa viem pobaviť. A keď ešte kedysi za mladá, trošku to vínečko bolo, že bolo tak veselo, že sme boli mladší, tak bolo to dobre, no. Ale aj teraz rada, keď hudbu počujem v rádiu, tak to mám rada. Aj si rozprávate vtipy, alebo pozeráte nejakú stand-up komédiu, alebo niečo v televízii? Áno, viete čo, v telke, čo dávajú teraz tie staré veci, tie... Takže rada to mám, si to uprednostňujem oproti týmto dnešným reláciám, veľmi to mám rada. Vnuka máme, tak tomu čítavame tieto rôzne hádanky zo starých kníh, čo máme tie hádanky, porekadla. A tak sa tešíme zase vnúčatiek, no to je moja taká radosť do života. Máte radi zábavu, teda prijímate zábavu vtipky od druhých ľudí, alebo naopak robíte vy niekomu srandu, srandičky, utiahujete si z niekých ľudí? Nie, určite nie. My trávime Silvestra doma s rodinou. Väčšinou tak pri televízore a o polnoci sa zídeme aj so susedmi vonku pri ohňostroji v našej ulici. Ale žarty určite nerobíme si z nikoho, ani s nás nikto. Ani po celý rok si nerobíte nejaké sraničky z rodiny? Nie, nemám to také rada. Radšej všetko, aby bolo tak, ako má byť. A vtipy máte radi, že si rozprávate s rodinou a tak? Keď sa nájdú na internete nejaké vtipy, alebo v novinách, časopise, to hej, ale takto z hlavy si nepamätám žiaden. Však sú nejaké tie relácie, také nejaké povečerné... V televízii, kde porozprávajú nejaké vtipy. Tam sa zvyknú. Ale vravím, nepamätám si žiaden. Mne keď ho povie, tak za chvíľu ho zabudnem. A tak keď vám niekto povie vtip, tak sa zasmiete z chuti. Tak určite, pravda, že keď je vtipný, tak áno.